Vstúpte s nami do sveta Solidway, kde krásny domov začína už od podlahy. V našich showroomoch vybavíte všetko. Od inšpirácie cez nákup po inštaláciu. Od roku 2010 tvoríme krajšie domovy a teraz sme pripravení vytvoriť ho aj u vás. Viac ako 600 vzoriek, prémiová nemecká kvalita a odborné poradenstvo. S novými podlahami odchádzate za pár minút. Vyskúšajte Solidway a zistite, že aj nákup podlahy môže byť zážitok.